Majka sa možno pýtala aj na to, že u nás štandardne by, ako ste na začiatku hovorili, 2 sacharidové jednotky, pre nás je to pri malých deťoch plná hodnota jedného hlavného jedla. Napríklad moja dcera 5-ročná má 2 sacharidové jednotky na večeru. Čiže ak by som jej namerala hypo, čo má pomerne štandardne máva hypo okolo 5. Ja keby som jej dala 2 sacharidové jednotky o 5 na doplnenie cukru, tak v podstate ako keby nahrádzam večeru. Čiže ale tá hypoglykemia vlastne signalizuje to, že vlastne ona potrebuje viacej cukru. Ten cukor ide kvôli tomu dole, že v podstate buď má vyššiu dávku inzulínu a v podstate ten inzulín je hormón, ktorý v podstate transportuje ten cukor do bunky. A takže v podstate treba rozmýšľať o tom, či potrebuje takú dávku inzulínu. Samozrejme, to upravím potom na druhý deň. Alebo viem dôvod, prečo má pomaly. Pochopiteľne, či dieťa behali do kopca. Viete, to je takto, že dieťa v každom veku má iné energetické aj biologické potreby, čo sa týka zabezpečenia stravy. Pochopiteľne, že menšie dieťa má menší príjem všetkých zložiek, aj keď v prepočte je to najvyššia dávka vlastne vo veku života človeka. Čiže v podstate tá jedna sacharidová jednotka rýchleho a jedna pomalého cukru pre naše deti znamená niečo menej, napríklad 0,5. Keď je to tak malý človek oproti dospelému. Ak je hypoglykemia, tak v podstate, alebo v podstate odsledované, že jedna sacharidová, aký efekt má na zvýšenie glykemie u toho dieťaťa. Napríklad u vašeho, tá jedna sacharidová, keď... Lebo keby sme napríklad dali džús... U nás by to bolo... Záleží od situácie. Absolútne nevyskytateľné. Jasné. Ja by som povedala, že keby sme dali ten džús, takže ten rýchly zaúčinkuje hneď, ten pomalý zaúčinkuje, takže u našich detí možno by tento dečco džúsu by bolo adekvátne tomu. Rozumiete? Lebo má tam aj jedno, aj druhé. Áno, áno. Môže byť. Z logického hľadiska. Pochopiteľne, čím je menší organizmus, tak potrebuje menšiu dávku cukru na to, aby sa to vyrovnalo v tom tele. Aj ten čas transportu toho cukru je kratší. Všetko je u toho dieťaťa rýchlejšie. Rýchlejšia odozva. Tak by som povedala, že podľa veku dieťaťa, lebo je rozdiel hovoriť o 3 až 5 ročnom dieťati, o 6 až 10 ročnom a nehovoriac od 10 po 14 ročného. Tam v podstate sú veľké rozdiely. Takže by som povedala, že možno, že to pravidlo, čo sme hovorili ako prvé, by sa dalo aplikovať pre tie staršie deti a vlastne určite znižiť na polovičné množstva pri tých menších deťoch do tých 6 rokov. Ono to veľmi veľa záleží od toho, ako sa dieťa hýbe, ako je pohybovo. To záleží aj od dennej situácie dieťaťa. Ja som teraz v stredu som riešila, alebo v útorok mladú musela na obed zobrať zo školky, pretože už zjedla pomaly žemlovku aj spolužiakom, cukor som predtým do nej sypala, jednoducho som ju nevedela dostať z hýpa kvôli tomu, že mali taký intenzívny pohyb ráno, že ona dospalovávala a proste už deti sa ukladali spať a ja som stále do nej niečo liala a sypala, tak som ju brala. Ktorý inzulín je treba ubrať pri plánovanom pohybe? Keď viem, že budem mať pohyb do obeda, tak uberiem bazál alebo bolus? Ráno. No je to veľmi ťažké hýbať s tým. Aha, myslíte až že viem, že sa bude hýbať a nechcem ju dopovať tými cukrami. A má pumpu? Nie, pera. Nie, pera. To je rýchly skôr asi ubrať. Viete, ono je to veľmi ťažko, lebo vy teda máte naplánované, ale môže sa stať, že dostane horúčka, vy tam znižíte ten bazál a bude ich chýbať. Takže s bazálom sa... Keď napadal sneh, oni sa v škôlke hýbali viac ako inokedy. Určite by som išla do toho hýba, ale keď som ubrala ten rýchly s tým ranejkám, aj tak mi stále išla do celého hýba k obedu, napriek tomu, že som posilnila tú desiatu. Určite by som zvážila redukciu tej dávky k tomu jedlu. Určite bolusovú dávku. Ako s bazálom by som nehýbala, pretože to sú situácie, práve toto je taká nevýhoda pri tých perách, že s tým bazálom nevieme pracovať v tej situácii. Tak to je to, keď má človek pumpu, tak v podstate ide na tú aktivitu, zniží si
tú bazálnu dávku, ak by sa náhodou tá fyzická aktivita nekonala, tak ju kľudne zruší, takže v tomto má výhodu. Takže ak je tam možno, že liečba robená pumpou, tak tam sa hýbe s bazálom, pochopiteľne aj s bolusovou dávkou, myslí sa aj na bolusovú dávku, podľa intenzity toho pohybu. Ale s perami by som určite nehýbala. Jednoducho, aj keď sa ti zdá, lebo vlastne pýchaš ráno, pýchaš na obed, na 10 nepýchaš, ak sa ti zdá, že je nízko alebo zmeráš, pridaj jej tú sacharidovú jednotku.